Trenčína, kde bolo po športovo-spoločenskej stránke v závere týždňa poriadne rušno. V piatok sa oslavoval príchod Gagarinovho pohára, no a dnes mesto ožilo 5. ročníkom populárneho benefičného podujatia Hviezdy deťom. Svoje umenie na umelej tráve predvedli naše futbalové hviezdy na čele s garantom podujatia Martinom Škrtelom. Obránca Liverpoolu ocenil po 5 rokoch stúpajúcu kvalitu futbalového umenia, hlavne u tímov hokejových hviezd a športových osobností. Aj keď tí, dajme tomu, olympionici, každý hrá nejaký iný šport, ale proste vidno, že ten pohyb majú v sebe, čiže aj s tou loptou to išlo, čiže tá úroveň toho turnaja, dá sa povedať, že tento rok je asi najlepšia, čo zatiaľ bola. No, tak určite to poteší, samozrejme. No. Robíme, čo sa dá, no. Samozrejme, tá kvalita tu nie je až taká, ako oni majú na svojej strane, no ale snažíme sa. My, hokejisti, sme dosť súťaživí a hlavne ja, takže aj tá prvá prehra mňa to trošku štve a každý zápas by som chcel vyhrať, takže musím trošku viacej vyhecovať to moje mužstvo. Na tejto akcii si prídu na svoje aj zberatelia podpisov. Obrovský záujem je vidieť na autogramiáde, po zápasoch či aj počas samotných zápasov. Prvá akcia už to má nejakú tradíciu a myslím si, že keď si tí fanúškovia vypýtajú autograf pre nikoho, to nie je problém im ho dať. Na podujatí zaujali Hamšíkovci, keď sa na ihrisku neočakávane objavil otec Marek s 3,5-ročným synom Christianom. Ratolesť hráča Neapola poskytla po zápase krátky rozhovor a v zápätí predviedla dokonalý ťah na bránku. Asi to trošku tak.